Malá Fatra je známa a uznávaná turistická oblasť na severe Slovenska. Jej kúzlo objavujú v lete turisti, v zime lyžiari. Veľkou výhodou Malej Fatry je jej poloha. Rozkladá sa na strednom Slovensku a je ľahko dostupná autom alebo vlakom zo všetkých kútov Slovenska. Srdcom regiónu je Vrátna dolina, ktorá je už roky vyhľadávaným lyžiarským strediskom. Kto si chce vychutnať lyžovačku v Malej Fatre, mal by začať pod vrcholom Kryváňa, kde na neho čakajú dobre upravené trate. Vďaka lanovke sa ľahko dostane priamo na svahy rôznej náročnosti. Skutočnú radosť z lyžovania budú mať nielen skúsení lyžiari, ale aj začiatočníci. Pri chvíľach oddychu sa im naskytne prekrásny výhľad na hrebeň Malej Fatry. Lyžiarska sezóna trvá od decembra do mája. Paseky, ďalšia z atraktívnych zjazdoviek strediska s modernou sedačkovou lanovkou. A to ešte nie je všetko. Stačí sa len dostať na druhú stranu svahu, kde sa pod poludňovým grúňom odkrývajú ďalšie zjazdovky, vleky a horská chata. Veľkou výhodou lyžiarskeho regiónu Malá Fatra je jeho poloha, možnosti dopravy, bezplatné a dobre organizované parkovanie, široká škála ponúkaných služieb, ako aj lyžiarske školy. V detskom parku sa inštruktori venujú všetkým, aj tým najmladším deťom. Región Malá Fatra ponúka nielen vo Vrátnej doline, ale aj na Kysuciach niekoľko kilometrov upravených bežeckých tratí. Zimné dni sú krátke. Región Malá Fatra však aj po zotmení svojim návštevníkom ponúka celý rad zaujímavostí, ktoré ich potešia po aktívnom dni. Po intenzívnom pohybe na svahoch každý privíta relax v saune alebo v bazéne. Väčšina ubytovacích zariadení túto službu poskytuje. Vyvrcholením dňa bude obed alebo večera s priateľmi v jednej z mnohých reštaurácií. Ponuka je rozmanitá. Na svoje si prídu milovníci tradičnej slovenskej kuchyne i tí, ktorí obľubujú pochúťky zo zveriny či európsku kuchyňu. Deň plný zážitkov odporúčame zakončiť vo vinárni alebo v kolibe s pohárom dobrého vína a pri tónoch ľudovej muziky. Malá Fatra, všetko, aby si sa cítil príjemne.